Kámo, čo ti šibe? Kde ho vidíš? Ja nemám okuliare, takže... Tu je naľavo hneď. Tu sú. Kde si? Ale tu je iný squad, kámo. Máš tam niekoho? Komunikuj to tak. Aha. Dobra. Aha. Som ho obehol, kámo, pekne. Nevedel o mne vôbec, ale ja som nevedel o ňom. Ale bacha, tam je iný squad, kámo, druhý.